Mladí ľudia sú naozaj plní skvelých nápadov. Ak majú dobrú podporu a vedenie, dokážu ich premeniť aj na úspešné podnikateľské príbehy. Pomáha im v tom nezisková organizácia Junior Achievement Slovakia spolu so svojimi partnermi. Viac nám prezradí Olga Dlugopolská zo Citibank. Vítajte v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Hlavným cieľom je podporiť vzdelávanie v oblasti nielen finančnej gramotnosti, ale aj podnikania mladých ľudí. Naša banka sa sústreďuje aj na vlastne okrajové komunity, aby ich naučila pripraviť sa do praktického života, v podstate im ponúknuť základné vzdelanie a zručnosti, aby neboli závislí iba na získaní zamestnania, ale boli schopní, povedzme, založiť si vlastný biznis, vlastné podnikanie, vlastnú firmu a takto v podstate v praktickom živote nájsť ďalšie uplatnenie. Vy sa tomu venujete už 30 rokov. 30 rokov pripravujete stredoškolákov práve cez takéto programy. Čo všetko sa tam naučia? Takým vyvrcholením ich snaženia je zhruba v 3. ročníku strednej školy založenie študentskej firmy. Na tomto projekte vlastne študenti pracujú počas celého školského roka a potom ho prezentujú na študentskom veľtrhu, na ktorom vyberá odborná porota študentskú firmu roka. Toto vzdelávanie vlastne prebieha veľmi unikátnym spôsobom. Zapojení sú okrem teda žiakov samotných, samozrejme učitelia, ktorých Junior Achievement zodpovedajúcim spôsobom vyškolí a poskytne im všetky študijné materiály, školenia a podobne. Ale vzdelávanie prebieha vlastne aj so zapojením mentorov z praxe. A to je vlastne na tomto unikátne, že spája sa nám túto teoretické vzdelanie s praktickým využitím a zároveň aplikácia nadobudnutých vedomostí v podobe vlastne založenia, fungovania a nakoniec aj zatvorenia študentskej firmy. Vy hovoríte teda, že oni si otvoria tú študentskú firmu počas toho stredoškolského času. Stáva sa niekedy aj to, že jednoducho tá firma je naozaj taká dobrá, že s ňou prejdú aj do reálneho života? A pokiaľ ide vlastne o skutočnosť, či niektoré z tých firiem pretrvajú, tak samotné študentské firmy nie, pretože pravidlom je, že tá študentská firma vlastne na konci školského roka musí ukončiť činnosť, normálne bude zlikvidovaná, vyplatí prípadné výnosy svojim akcionárom, ale samozrejme produkty, ktoré v rámci týchto študentských firiem študenti vyvinú a vymyslia, sú jednoducho unikátne. Nájdeme tam, ekologické pracie gély, zubné pasty v tabletách, káva na jedenie. Teraz sme mali vlastne tento školský rok, bol úžasný produkt. Bola napríklad aplikácia, ktorú priniesla na trh študentská firma z Bratislavy. Boli to, brikety z konského trusu a podobne. Čiže veľmi, veľmi kreatívne, inovatívne nápady a musím povedať, že naozaj asi najúspešnejšou firmou na Slovensku z týchto študentských histórií bola cca 2 roky dozadu firma Skribo z gymnázia Poštova v Košiciach, ktorá vlastne vyhrala celosvetovú súťaž. Čiže z tej vlastne slovenskej súťaže, zo slovenského finále postúpila na Európu, ktorú vyhrala a nakoniec uspela v konkurencii firiem z celého sveta, čo bol úžasný úspech a je to naozaj, sme na to hrdí. Ja si myslím, že dnešní mladí ľudia majú naozaj veľký talent, ktorý treba jednoznačne podporiť. Ja osobne naozaj som vždy milo prekvapená, akí sú kreatívni a plní energie. Myslím si, že v porovnaní s tými predchádzajúcimi generáciami sú oveľa viac digitálne zruční, majú prístup k oveľa viac informáciám, oveľa vyššie sebavedomie vidím u týchto ľudí a v každom prípade si myslím, že naozaj ako mladí ľudia, pokiaľ sú správne vedení, tak majú budúcnosť. Slovensko sa má na čo tešiť. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie. Ďakujem aj ja za pozvanie.